krátke. Pre nás dôchodcov, na ktorých aj pracujeme, nepracujeme, tie časy máme. Dôchodca má ešte viac roboty, ako keď pravda bol zamestnaný. Lebo doma všetko vidí, všetko by chcel mať. A OK, pretože sme boli naučení, pravda, ešte my starší, takej solidnej práci, teda nie ako dneska, pravda, mladí sú takí, nechce, keď mi zavoláte, vám to urobia hneď, ale za chvíľočnosti odtávam. Je zase, ich povedal, pre nás tento čas zásluhy tým, že sa môžeme stretnúť, že sa môžeme porozprávať, môžeme si podeliť mnohé skúsenosti. Ich povedal, by hovoril o svojich rodinách, o svojich deťoch, o svojich vnúčatách. A potom všetko, čo ste za ten rok pekne prežili na dovolenkách alebo doma. A samozrejme, ako sa hovorí, lepšie dobre slovo za život, ako peniaz po smrti. Preto je veľmi výhoda pre mňa privítané aj to, že sa môžeme stretať často dej, jak to mnohé hovorí, po 5 rokoch. Alebo už sme starší a nevieme, pravda, či sa smrťa príde nám zadvihnúť nožku, alebo či príde pre nás, to poznáte ten vtip, pravda, som vám povedal. No. Takže teda ide o to, aby sme sa takto stretávali čím častejšie, aby sme nezabudli nielen na tie mená, na tie tváre, ale aby sme skutočne mali svoj kontakt ešte zatiaľ. A ako sa hovorí, videli ste, jak som aj teraz nedávno ten film, ale keď som boli 18. výbor, kde sa mali v Černoškov. Takže tam, kde prišli tí desiatí do tej vily, pravda, tak nevedeli, čo tie naraz jeden začal odkázať po jednom. A keď ich bol ešte prvý, ten desiatý, alebo deviatý, alebo ten, kedy bol 8, ešte sa bych povedal, ešte si to nerobil takú hrôzu. A keď ostali dvaja, už tam bradovo napätie. Aj my sme bradáky, bych povedal, takých černoškovia, ktorí sa tu skazili, si nás o niekoľko menej. A s tým musíme počítať. To je zákon prírody, zákon Boží. A bych povedal teda, že využijeme ten kairos, ten čas, pokiaľ žijeme, aby sme na seba nezabúdali, aby sme sa máme teda možno s mailom a telefónom sa aj takto stretávať, rozprávať. A budem rád, keď zase o rok by sme sa zase stretli. A tomu, aby sme aj neboli zdraví a zdravé Božie požehnanie, aby sme si aj vyprosovali. Už sme starší, máme čas, pravda, aj na modlitbu, aj na taký rozhovor, ako ja hovorím deťom. Takže vedieme dva dialógy. Dialóg medzi ľuďmi a dialóg medzi Bohom. A ja som hovorím, rieky ľudí, ale vlastne nebudú. A preto rieky vieme, kde máme výhoda. A zrazu tiež, a to je cez ten dialóg Pánu Bohu, tak on je to. Darca pre nám. A tak pre vám aj vtedy dneska, ale do roka zase, aby sme sa zdraví a včas a v lásku. Ďakujeme.